Takže hotové jedlo. Tu máme mäsko, sojové mäso, som dal tu maslo, ako som hovoril, a potom kečup na dochutenie, potom cesnak tu ostal, pár kúsko, hej. Takže a kyslá kapusta ako zelenina, alebo ako príloha. Dobre, takže toto je ten výsledok, čo sme chceli, čo sme očakávali a človek sa z toho naje. Takže prajem vám dobrú chuť.